Áno, počujeme. Fero bol mŕtvý. Fero zomrel. A tak ho ideme pomstiť. Pripravte si všetci svoje obrany. Ideme do útoku. To je dobré. Ferko z mŕtvička zomrel. Budeme musieť ísť na jeho pore. To je tak smutné. Čo? Áno. Počuli sme niečo vo vysielačke a bolo to na Fera. Hej vy pane, hore! Stať! Je tam hore. Nasledujte ho. Ja vás vidím, pane. Ruky hore! Dobre. My vás vidíme. Vieme, že ste zabili Fera. Prepač, toto je všetko, čo mám. Všetko? Ja vás prehľadám. Je to naozaj? Určite. Tam máte ešte jednu zbraň. Je to naozaj všetko, ja vám to kľudne aj ukážem na kameru. Je to naozaj všetko, ja vám to kľudne aj odfotím. Aj vám ukážem celý batoh. Tu máte ten batoh. Dobre, ale poďte za mnou. Teda predo mnou. Nech vás vidím a nastúpte si do policajného auta. Poďte. Chápeme sa. Ježiš, prepáč. Čo sa tu? Nemôžete ma pustiť. Poďte za mnou. Viac už nebudem robiť. Prosím. Inak zomreme obidvaja. Musím sa, počkajte. Môžem sa pozrieť ešte na svetlo. Za toto sa už asi nikdy nepozriem. Čo zdrháte? Chlap na úteku. Snajper na úteku. Mŕtvý snajper. Mŕtvý snajper. Pálime na jeho bývalý dom. Nechaj tam ucítia bolesť. Je to krásne, nie? Ježiš! Ježiš, bombarde! Ježiš, musím sa ísť skryť. Ježiš, Mario. To je nejaký snajper. Ja zavolaj radšej na políciu. Všetkým ľuďom. Toto je len pre snajpera, ktorý zomrel. Len sa nebojte, ukryjte sa. My ideme zničiť jeho dom. Asi mám dobré. Teraz ti akože niekto zavolal. Dobre. Niekto tu snajpí, pomoc. Ja sa bojím. Kde? Hláste sa. Kde ste? Niekto snajpí. No s raketometom. Nejaký ujo. Neviem, a čo to... Ježiš, je na streche. Na streche. Nebojte sa, to je len pán Fero. On je predo mňou. Nie. Ja som za ním. Toto je. Nebojte sa, to je z našich jednotiek. Ja jdu. Ja radšej to preskočím. Viete, ja som vampurista. Dobre. Mne sa zdáte nejaký povedomý. Mohol by som dať ku policii. Prosím. Dobre, poďte za mnou. Prosím. Nie. Viete, ja som bývalý parkourista. Som parkourista. Počkajte, musíme im to zničiť, lebo to je vrah. Tam je vrah býval. Dobre, toto zbraň.
No ak sa chcete k nám pridať, tak hej, ale musíte sa najskôr podpísať. Jo. Dobre. Pane, nestrávajte. Cítim sa byť nebezpečí. Prosím vás. Dobre. Dobre. Poďte za mnou. Poďte sa podpísať. Jasné. Bežím za vami. A nezraknite sa ďalšieho pána, tento za chvíľu prebehne. To je... To som si skúšal. Bože, kto to je? Ja som zabudol, ako sa volá. To je naša nová jednotka, on je proste... On ide ku mne. Nebojte sa, on vás nemá zabiť. Ak vás zabije, tak mŕtvy. Okay. Nebojte sa, on to tu len ide preskúmať a... Dobre. Poďte za mnou, idete sa podpísať. Jasné, idem. Nie, Fero, ty nechoď. Pero... No tak poď. Poď do seba. Poď. A Nie. kde sa mám ísť? Počkajte, nájdeme niečo. Kde je stanica? Musím vás chrániť. Pane. Fero, prečo si to spravil? Vieš čo, ja ťa odvediem tunák a... Na políciu dajte, na políciu. Áno, veď tunák idem. Áno, tam. Pane, ja mám jednu starú moju kanceláriu. Chcete sa do nej pozrieť? Nie, poďte sem, poďte sa podpísať. To môže byť kľudne. Najskôr musíme ísť Fera ukázať manažerovi, ty kokos. Ja idem zatiaľ do mojej tej... Áno. Keby nie divadlo a pôjdete po schodoch, ja tu mám odložený svoj starý dobrý reťaz. Fero. Ty si A za mnou. normálny. To sa proste... To sa nevidí často, keď... Fero, ty čo po mne strieľaš? Nie, neničte ho. Poďte za mnou, kde ste? Vy ste tam v svojej kancelárii? To vás bolí, pane. Musím vás ochraňovať. Nie, vy ma nebudete ochraňovať. Musím vás ochrániť. Pane, Áno? v pohode? Áno, som Jo, v dobrý. pohode. Sme tu všetci, dobre. Toto? Nie. Nepal buňom? Tunak je moja kancelária. Libero! Áno, tam. On sa mi prebúral do mojho trezoru. Zabite ho! Nie, Môj trezor. robte... Pane, prepáčte, ale to je môj trezor, kde mám všetky veci. Dobre, Takže bacha na... tak Fero, dropni to. Daj mu to naspäť. Inak prídeš o prácu. Ďakujem. Prídeš o prácu. Tunak je moja strážnica. Moja vlastná kancelária. Máte tu aj raketomet. Hej, ten ja Aj už mám. Bože, zase tá typka na mňa hľadí. Ani neviem skadiaľ. Ja mám taký divný pocit, že na mňa hľadí. Počkaj. Je mi to ľúto. Budeš musieť za chvíľu zomierieť. Ak neprídeš, si mŕtvý. No, čo urobíš? No a poďte. Poďte, pane. Poďme vás popraviť. Áno, to bude najrozumnejšie. Popraviť vás. A toto je váš posledný hit. No, máte šťastie, že ste sa pohli, lebo inak by ste už neboli na tomto svete. Niečo, počkajte. Chcete vidieť moju strelnicu? Áno. Tam môžem si rovno predsvičiť, lebo... Bacha, lebo aby som do vás nevystrel. Do týchto dverí pôjdete, vystrelíte. To je taká moja strelnica.
No pekne. Nie, A máte tu aj dve dvere. Dobre. Ale nenikli mi okno. Dobre. Dobre, stačí. Dobre. No. Ak chcete byť dobrý policista, tak poďte za mnou. Nie, počkajte, aký ste vy policajt? Podľa toho, ako si vyberiete. Hej, môžete byť SBS kar, môžete byť strážca, môžete byť hocikto. Hej, poď ku mne, chceš byť naka? Ako Lebo ja naka? som naka. No akože ja som utajený, neviem čo. Ukrajinec, ty kokos. Čo to robíte? Prepáčte. Toto odkopať. Lebo tieto okná, to nie je moc dobrý nápad, keď to máte takto. Prosíčku naka. Pozrite, a takto môžete aj páliť týmto. Ja viem. Ale tam nepálte, hovorí. Hej. Ja vás môžem tu odhlásiť polícia. Takže teraz, ak chcete... Hello? Maťo? Skončil svet, či čo? Ja neviem, ale asi sa vymeniajú. Takže čo sa deje? Plne nás to preformuje. Auto bolí. Au. Koho? No, to je už lepšie. Cením si. Jo. Poviem vám takto. Ak chcete byť dobrí policajti, tak si vyberte, aký policajt chcete byť. Lebo ak budete ten, čo je neschopný, nebudete dobrý. A poviem vám niečo vážne. Ak chcete byť policajti, vy v komentároch, tak hlavne majte dobrú vôľu byť skvelí v tom, že budete niečo robiť. Napríklad budete radi viete dobre skákať, tak bude z vás dobrý policista. Lebo to je tak. Takže vidíme sa zase na budúce. Tak, čus.